príslušník, kde utekáte? Pachateľ sa mi pred vami proste vyhrážal. Vy ste sa ma nespýtali, proste, či chcem na ňo podať trestné oznámenie. Neklamte. Vy ste povedali, aby som zostal na mojom pozemku, kde je auto. A keď som išiel, vy neklamte. Ja som chcel na ňo podať trestné oznámenie. Vy ho zastávate a kryjete trestnú činnosť. Nezavádzajte, neklamte. Neklamte. Vy ste videli, že páchateľ chodí s puškou a vyhráža sa mi. A vy ste sa ma ani... Jasné. Tak to je jedno, čo to bolo, ale on to zastrašoval. Nebolo to na jeho pozemku, ale neklamte, nezavádzajte. Chodil po chodníku, neklamte. Nechodil po svojom pozemku. Vy očividne klamete.